Zákazník povedal, že mu auto poškriabalo neposlušné dieťa a plánoval zaplatiť za opravu v servise. Dnes vám ukážem, ako používať túto najpredávanejšiu pastu na opravu škrabancov. Keďže som mnoho rokov prevádzkoval autoservis, viem, aké frustrujúce môžu byť škrabance. Táto opravná pasta je jedným z našich najpredávanejších produktov a je neustále veľmi žiadaná. Vylepšené zloženie je vhodné pre všetky farby laku. Ľahko sa mieša. Dokonale sa zmieša s pôvodnou farbou laku, je jemná a nepoškodzuje. Jednoducho naneste malé množstvo opravnej pasty na špongiu a jemne utrite, aby ste vyplnili drobné škrabance a odreniny, čím obnovíte hladký, lesklý povrch a vaše auto bude vyzerať ako nové. Jednoducho opravte drobné škrabance doma. Ušetrite na drahých poplatkoch v servise. Dostupné sú obmedzené zásoby, kúpte teraz.